Je to host, kterého znáte. Já vás zdravím. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. Dobré ráno. Děkuji. A když říkám, že vaše firma je in, vy jste in, co si pod tím máme představit? Máte slovo. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám všetkým dobré ráno. Pravdu povediac, keď sme uvažovali o tom, že zase tu prídeme, zase to podporíme, tak v tej chvíli som sa začala na toto všetko tešiť. Pretože je to už, zaznelo to dnes, je to 15. krát. Na jednej strane je to, a môžeme a budeme hovoriť o tých číslach, že mohli by sme sa posúvať rýchlejšie. Na druhej strane je to tradícia a je to platforma, kde mnohé z nás už stretnú ľudí, s ktorými sa stretávajú trebárs bežne, ale niektorí z nás sa stretneme len tu a je to celkom výnimočná akcia, pretože sa venuje téme, ktorá nie je celkom jednoduchá. A myslím si, že to, že je to 15. krát, to potvrdzuje. Keď to prirovnáme, nie je to tak jednoduché ako domino, kde aj keď si zoradíme tie kostičky do nejakého hadíka a ťukneme do toho, takže sa nám to celé pekne akože odkryje. Je to niečo minimálne tak zložité, keď som ja o tom uvažovala, ako hra biliardu. Viete, ako vyzerá biliardový stôl, máte tam tú bielú gulu a máte v limitovanom priestore tých 15. Tou bielou musíte veľmi dobre mieriť, aby ste to dobre rozrazili. Aj keď to dobre rozrazíte, každej jednej guli sa stále musíte venovať osobitne, aby ste ju dostali do správneho vrecka v správnom poradí. Pretože keď tam trafíte čiernu, tak ste prehrala. Alebo sme prehrali. Takže ja v tom vidím tému, ktorá je naozaj pomerne zložitá. Máme tam niekoľko elementov, niekoľko hráčov a každému z nich sa treba venovať veľmi dôkladne a pomerne hlboko. O akých hráčoch hovorím? Prvý z hráčov je spoločnosť. Je to niečo, nejaká taká nálada, ktorú máme okolo seba. Niečo, keď ideme po diaľnici, vidíme na billboarde, keď si zapneme telku, vidíme v televízii, keď si otvoríme noviny, vidíme v novinách. Niečo, čo vnímame my, mladšia generácia, deti našich detí, vnímame ako niečo normálne. Čo vidíme v súčasnej spoločnosti? V súčasnej spoločnosti vidíme napríklad celkom optimisticky ženu prezidentku na Slovensku v vedľajšej krajine. Vidíme, že kandidátka na prezidenta v Českej republike sa dostala veľmi ďaleko. Vidíme, že máme predsedničku poslaneckej snemovni, aj o tom sa tu už dnes hovorilo. Avšak na druhej strane vidíme, že štatistika nám povie, že za posledných 30 rokov sa síce počet žien v poslaneckej snemovni a v Senáte zdvojnásobil, ale stále sme niekde okolo 20%. Keď hovoríme o rovnosti, tak to vyzerá 50/50. A aj tam sme niekde okolo 20%. Takže nie je to ešte celkom vyriešené. A to je to, čo vnímame my a čo vnímajú zase mladšia generácia, deti našich detí. Druhý hráč, ktorý je veľmi dôležitý podľa mňa, sú zamestnávateľia. Tam si treba rozhodnúť vždy, a budem o tom ešte hovoriť, že koho si za zamestnávateľa vyberiem, ale ja dnes tu reprezentujem korporát a môžem povedať, alebo biznis, povedzme biznis, a môžem povedať, že aj tam sú niektoré veľmi povzbudivé informácie alebo zmeny. Kto stojí na čele firmy Petrov? Žena. Dermacol? Žena. Profimet? Žena. Philip Morris v Čechách? Žena. Čiže môžeme si povedať, že super, ako ženy sa dostávajú do vedenia a pravdepodobne je tu nejaké vyrovnávanie. A som veľmi rada, že môžem povedať, že aj u nás v spoločnosti, to nie je len, že ja som tam, ale naozaj dávame veľký pozor, aby bola veľmi silná reprezentácia žien vo vedúcich pozíciách. A sme niekde už atakujeme číslo 45%, čo ma veľmi teší. Ale poviem vám informáciu spoza opony. Ja som veľký fanúšik žien v manažmente a vo vedúcich pozíciách. Verte alebo neverte, aj pre mňa je to ťažké. Pretože keď máme vo vedúcich pozíciách tých 45% alebo 44 žien,
Väčšinou tie vedúce pozície nie je ich nejako veľa. Keď si vezmeme management team, ktorý naozaj vedie spoločnosť, povedzme, že je tam 10 ľudí. Predstavte si, že tam mám tie 4 ženy a keďže sa tam dostali, sú ambiciózne, sú šikovné, sú talentované a v korporáte našom sa dajú otvoriť dvere do sveta. Jedna mi odíde, dve mi odídu, možno tretia je na ceste, akože idú ďalej. Mne to klesá, každá žena reprezentuje 10%. Čo nastane? Ja sa začnem pozerať nižšie. Ideme, hľadáme talenty, ktoré sú pripravené na to, aby vyrástli. Ideme nižšie a nižšie. Ten bazén je pomerne prázdny. To znamená, že je stále, a aj napriek tomu, že sa venujeme tomu, aby sme naberali ženy minimálne v rovnakom pomere, vytvárame a sme naozaj na špici toho, že vytvárame rovné príležitosti, vytvárame rovnaké príležitosti pre profesionálny rast, pre zaujímanie vyšších pozícií a tak ďalej. Stále je to pre mňa zložité a myslím si, že nie sme jediná firma, kde to zložité je. To je druhá hra. Alebo druhý hráč. Tretí hráč je kto? A o tom budem dnes hovoriť najviac a to už ste možno ako odo mňa aj niečo počuli na tému my sme piloti vlastného šťastia. Áno, my sme piloti vlastného života. A to je každá z nás. Takže mali sme spoločnosť, mali sme biznis alebo korporát a potom sme to my ako jednotlivci. Opätovne poviem, že každú z vás naozaj povzbudzujem v tom, že máte právo a máme povinnosť vytvoriť si vlastnú predstavu, nakresliť si vlastný sen. Ten sen, alebo tá predstava však musí byť naša, musí byť autentická. To nemôže byť kópia prezidentky zo Slovenska alebo prezidentky z Ameriky, nemôže to byť kópia nikoho, koho vidíme v korporáte. Musí to byť niečo, čo si ja sama viem predstaviť a za čo si chcem zabojovať. Prečo? Pretože prídu križovatky a na tých križovatkách my musíme mať pohodu, aby sme sa opreli o to, že sme to rozhodnutie urobili my, že mu veríme a že sme presvedčení o tom, že tá správna cesta je tá, ktorú som si nakreslila. Pretože každá žena má v živote minimálne 3 križovatky, ktoré ja vidím. Prvá križovatka je tá, o ktorej hovorím, aby sme si vytvorili vlastnú predstavu. Tá predstava sa môže v čase meniť. Áno, mne sa tiež stalo, že v podstate máme niekoľko ambicióznych žien, ktoré rastú. Prišiel COVID a v období covidu sa rozhodli, že práca im teraz momentálne za to toľko nestojí, že teraz v tejto situácii majú malé deti, vystupujú z toho vlaku, nastupujú do vlaku plnohodnotnej maminky, starostlivosti o domácnosť. Všetko v poriadku. Všetko v poriadku, ale musí tomu tá žena sama veriť. Áno, takže naozaj si to vytvorme. To je prvá križovatka. Druhá križovatka je spoločnosť, o ktorej som hovorila. A ono, tá spoločnosť, áno, vidíme tie billboardy, televízie, vidíme tú predsedkyňu poslaneckej snemovne. V každom prípade tá spoločnosť sa skladá z mini spoločnosti a z tých mini buniek, ktoré máme okolo seba. Každý z nás má nejaké to svoje blízke okolie, ktoré, a to zase treba zvážiť, buď vás ovplyvní v tom vašom rozhodnutí a v odvahe, s ktorou na cestu nastúpite, viac alebo menej. V každom prípade, ak sa rozhodneme pre partnerský život, určite tú našu predstavu treba diskutovať s partnerom. Sú niektoré z nás, ktoré majú blízky vzťah s mamou, s otcom, so starou mamou. Odporúčam diskutovať aj s nimi, pretože nastanú situácie, ktoré sú veľmi praktické. Zostaňme pri tom partnerovi. Ešte nemáme deti, sme len pri partnerovi. Pokazí sa radiátor. Pokazí sa pračka. Kto pôjde odomknúť dvere opravárovi? Treba nakúpiť. Kto odíde z práce skôr, aby išiel nakúpiť? Treba niečo objednať, vyzdvihnúť, treba ísť do čistiarne. Kto skončí prácu skôr tak, aby išiel do tej čistiarne? Vyzerá to veľmi jednoducho, ale to sú zásadné otázky. Pretože ak niekto zostane v práci dlhšie, tak je v práci dlhšie. Ak je niekto v práci kratšie, tak sa venuje práci menej.
Prídu deti. Samozrejme, zatiaľ ešte je viac štandardné, že tie deti rodíme my, ale uvidíme. Takže tam tá otázka asi je jednoduchšia. Ale ďalšia otázka praktická v súvislosti s deťmi je, keď sú deti choré, kto zostane doma? Budeme si to nejako deliť, alebo je to primárne žena, alebo je to primárne muž? Toto sú všetko veci, ktoré, to je tá druhá križovatka, ktorá je veľmi dôležitá, aby sme ju vybrali správne. Pretože, čo sa stáva, zase z praktickej skúsenosti mojej, je, žena je talentovaná, ambiciózna, šikovná, ide porodí bábätko, zostane na materskej rok, vráti sa do firmy, do spoločnosti. Po nejakom mesiaci, dvoch, v podstate sa stane táto situácia pre ňu doma, v jej kruhu neúnosná a musí sa vrátiť. Takže to je druhá križovatka, ktorú ja veľmi odporúčam dobre pripraviť, tak aby keď vyberieme tú križovatku, aby to bolo správne. Tretia je zamestnanie. To nie je len o korporáte. To je, keď si vyberiem byť na vlastnej nohe, na slobodnej nohe, tak si moderujem svoj príjem, ale moderujem si aj svoj nepríjem. Áno? Keď sa rozhodnem pracovať vo verejnej správe, tak pravdepodobne tie informácie sa dajú získať. Internet, noviny, reputácia, tak viem, do akého vlaku nastupujem. Alebo prípadne, že chcem ísť do korporátu, tak si vyberiem korporát, ako je napríklad naša spoločnosť Philip Morris, kde máme nielen materskú dovolenku, máme rodičovskú dovolenku, flexibilnú pracovnú dobu, čiastočný pracovný úväzok, dokonca incentívu na to, aby žena sa vrátila skôr ako o 3 roky z materskej dovolenky. Čiže toto všetko sa dá zistiť a minimalizujme prekvapenia. Takže toto sú 3 križovatky, ktoré ja vo svojom živote alebo spoza tej opony vnímam ako veľmi kľúčové. A nie som to len ja, pretože dostala sa mi nedávno do rúk štúdia, ktorá je, poviete si možno americká, ale je americká, je z Harvard Business School. A v čom je tá štúdia zaujímavá, je niekoľko faktorov. Prvá, trvalo 20 rokov, vzorka je 25 000 absolventov Harvard Business School, to znamená veľmi robustná. Business School je škola, kde pravdepodobne, myslím, že je férové predpokladať, že idú ľudia zase, ktorí sú talentovaní, ambiciózni, šikovní, inteligentní, čiže to je veľmi dôležité. A tým, že sú takíto, tak pravdepodobne sa umiestnia vo vedúcich pozíciách a vytvárajú tie jednotlivé bunky spoločnosti a celú. Takže máme takúto štúdiu a pustila sa vlastne do skúmania 3 oblastí. Prvá oblasť bola, aká je predstava o úspechu a kariére žien a mužov, keď odchádzajú zo školy a či sa to v čase mení a či sa nejako tie nožnice otvárajú. V čase sa to mení, pretože kariéra, úspech, tak každý vieme, keď sme mali 23 rokov, sme si predstavovali, že budeme už mať buď vlastnú firmu, alebo budeme riadiť nejakú inú firmu do 30-ky. To sa musí dať zvládnuť. Nevždy to vyjde, takže aj napriek tomu, že tie ambície boli iné po nejakých 10-20 rokoch, rozdiel medzi mužmi alebo tá korekcia bola podobná. Druhá otázka bola, ako ste spokojní so svojou kariérou, ako ste spokojní so svojou kariérou. A tam už sa začali nožnice otvárať a boli tam 4 elementy, na ktoré sa zamerali. Prvé bolo, máte naozaj seniornú vedúcu pozíciu, veľmi sa to otváralo, máte vlastný tím, máte zodpovednosť za finančné výsledky, robíte zmysluplnú prácu. Tam boli tie rozdiely skoro až 20%. 16 až 20%. Oni si povedali, no a prečo sa to deje? A tam bola tá tretia otázka. Tretia otázka bola, keď ste vychádzali zo školy a momentálne, aké ste mali očakávania? Koho kariéra, ako ste si predstavovali, keď vstúpite do vzťahu, koho kariéra bude mať prednosť alebo budú rovnocenné? Muži si mysleli, že ich kariéra bude mať prednosť. Ženy si mysleli, že budú rovnocenní. Čo sa stalo v čase? No, ženy boli čím ďalej tým viac akože na klesajúcej tendencii, to znamená, mužská kariéra bola na stúpajúcej tendencii, ženská na klesajúcej. A druhá otázka bola, akú ste mali predstavu, kto bude mať primárnu starostlivosť o rodinu a deti.
tam ženy trošku boli, akože povedali, očakávam, že to budem trošku viac ja a muž očakával, že to bude viac žena, ale v podstate krivka starostlivosti o rodinu a o deti išla takto v čase. Áno, moja predstava a o nejakých 10-20 rokov, to znamená, ja ako žena sa starám o rodinu a deti podstatne viac, môj muž sa stará podstatne menej. Čo z toho vyplýva? Čo tým chcem povedať? Je veľmi dôležité vytvoriť si vlastnú predstavu, ale je veľmi dôležité správne si nastaviť očakávania a v tej našej mini spoločnosti, v tej bunke, v ktorej pracujeme, si to naozaj prediskutovať a nastaviť tak, aby sme vybrali aj prvú, aj druhú križovatku veľmi dobre. Tretiu, to je už to zamestnanie, korporát, biznis, verejná správa, necháme na budúce. V každom prípade. Ja som veľmi verím tomu, že sme na správnej ceste, ale myslím si, že veľmi veľa môžeme spraviť my, ako každá z nás, a potom následne vo svojom okolí a zo svojho okolia v celej spoločnosti. Takže smelo do toho. Děkuju. Ještě chvilku tady zůstaňte, protože na krátký dotaz čas máme. My se hodně chceme věnovat na konferenci příležitostem, někdy ale je potřeba vyjít vstříc těm příležitostem. Když se podívám z pohledu žen, které se bojí, že ty příležitosti nebudou mít, co byste doporučila někomu, kdo není spokojený v zaměstnání, má dost těch nešvarů, bojí se právě vykročit směrem třeba k sektorům, které jsou příliš maskulinní? Najdôležitejšie je, aby si tá žena sama naozaj povedala, čo chce. A ak si povie, čo chce, bude mať veľa prevádzkových problémov. A ja ich mám veľmi veľa. Hej, ako sama, ako žena, ja mám tiež 2 deti, mám rodinu, mám nejaký okruh priateľov. Naozaj tie otázky, prevádzkové problémy budú nás prevádzať navždy. To je viac menej normálne. Ale keď si ja poviem, aká je tá moja cesta a nájdem si vo svojom okolí, a zase môže to byť partner, môže to byť kamoška, môže to byť nejaký coach, môže to byť... Je dobré mať nejakú podporu a pomoc aj od nejakej druhej, tretej osoby, určite, ale stále si myslím, najdôležitejšie je vedieť, čo chcem a byť sám k sebe úprimný. Pretože ak človek nie je sám k sebe úprimný, my sme... Tak děkuju, doufám, že budeme veselé. Andrea Gontkovičová, předsedkyně představenstva a generální ředitelka Philip Morris pro Českou republiku, Slovensko a Maďarsko. Děkujeme. Ďakujem veľmi pekne.